Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes si spolu dáme taký zostrih celého roka, ktorý sme tu mali. Sú to aj také vtipné momenty, alebo také, že highlight momenty tohto roka v týchto videách, ktoré ste so mnou absolvovali. Ďakujem vám veľmi pekne za krásny rok, som veľmi šťastná, že nás je tu už toľko, ja sa z toho neskutočne teším. Naozaj dúfam, že aj v ďalšom roku vás budem sprevádzať vašim voľným časom, vašou relaxáciou, vašou vášňou ku kozmetike, takže ja som veľmi šťastná za to, čo ste mi tento rok vydali. Ďakujem vám naozaj veľmi pekne a poďme si pozrieť ten zostrih. Ale ja som tu práve preto na to, ja som tu preto, ja som tu preto, ja som tu práve preto na to, aby som vám ukázala, že ich máte úplne zbytočne. Sú to veľmi pekné nude odtiene, ktoré využijete na každý deň, tam nemám čo viac o tom rozprávať, veľmi dobre sa s tým pracuje, veľmi pekne to vyzerá na tom oku, nemám tomu čo vytknúť, navyše je to vegan, čiže to neobsahuje žiadne chrobačiky, ideál. Dneska ma je tu veľa s tými šatami. Ňam, celá sklom. Gimme more. What is it? I don't know. Lietam v tom tiež. Lietam v tom rád. Ale inak mohla by som si dať dole aj túto fóliu a používať vlastne to zrkadlo. Však. Toto dopadlo lepšie, ako som predpokladala. Je to teda limitka Tropide. Je to ono. Je to ono. Ja som ich čapla. Nemôžem si pomôcť, ale proste Catrice okopíroval Catrice. Práve mi prišiel zľavový kód na odber pupočníkovej krvi. Ha. Znamenie. A ideme na dnešné prekvapenie večera. To by ste asi nepovedali. Ale mám tu malatiene. To som ešte neskúšala od Belu. No teraz. Veľmi sa mi páčia tie oči, akože veľmi pekný tvar mi to robí. Som z toho úplne nadšená. Napíšte mi do... Ha, počkej, súťaž. Trošku mi je tmavý ten make-up. To je odtieň? Asi. Dobre, a kam dám ten malíček? No a poďme. Ja mám dneska saténové šaty, akože nemám si to ako obtierať. No a budem používať tento rúž od Too Faced. Ideš. Ideš. Poď. No ako to začneme vlastne? Tak ty začni. Čaute. Tak to je nám vidieť pupky. Pohode. Tak aby sme sa ono zmestili, prepáč. Bola som na pedikúre včera. Krásno to máš, počuj. Ale aj na nie si dala takú istú, nie? Áno, ja to mávam meči. Good. Nemáš tu asi kefu? Tu asi už nemám. Bo moje dieťa mi všetko poberie. Dobre, kašle na to. No počkaj, však. Toto bude super intro. Ideme. No poď. Klapka. Akcia. Čaute. Ahojte. Vítame vás pri dnešnom videu, kedy sme sa spojili. Erika prišla na návštevu k nám. Veľmi sa z toho tešíme. Ďakujem a ja sa teším. Ďakujem za pozvanie. Dúfam, že sa vám niečo takéto bude páčiť a vymysleli sme si pre vás takú, respektíve pre nás, takú challenge, že si musíme spraviť make-up za 10 minút. Tak. No. Takže normálne si spustíme časovač a čo stihneme, to stihneme a uvidíme, aké diva glam divy z nás budú. Ale normálne, že... What the fuck? No, vyzerá brutálne. A ešte poviem v tomto videu aspoň 1000-krát tart. Čo mám normálne, už také dlhé chlpy na obočí, že... sa mi strapatia. Lebo som si dala dneska fakt slabý fixačný gel. A je to sranda, no?
Ak sa mám priznať, tak produkty, z ktorých som fakt nadšená, sú tieto dve miniatúry. Všetko sú miniatúry, že? Neviem, prečo to hovorím. Do komentára mi napíšte odpovede na všetky moje otázky, ktoré som vám dneska položila. Naozaj veľmi. Naozaj. Bodky, bez nich nie sú pekné fotky. A to bola čistá katastrofa, takže som veľmi zvedavá na túto krásku, z ktorej práve odpadla fólia. No a aby to nebola taká nuda, tak mi začal šokať pes. Lietam v tom tiež, lietam v tom rád, lietam v tom tiež, lietam v tom rád. Prečo som sa zlakla, že nenatáčam. Lebo mi to stmalo. Highlighter, oči, výborne. Maskara. Hydratačnú bázu reálne jak to povedať? Od tohto produktu úplne zamilovaná. Ja to mám strašne rada, pretože nemá to až také extrémne vysoké krytie. Je to easy peasy na inštaláciu na tvár a ja som teda naozaj milo prekvapená. To je pekné. Barborka, ďakujem, že si mi to zohnala. A ďakujem, že si mi to poslala. Ja som sa zamilovala. Ak sa vám páči moja tvorba, budem veľmi rada, ak si odkliknete červené tlačítko subscribe alebo odoberať a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Som veľmi unesená. Túto bázu určite teda vklepkávajte. A nedávajte si ju na vlasy. Že mám tu kúsok maskary. Nechce to ísť dole. No a ako si pri týchto štecoch môžete všimnúť, tak... No a potom tu máme tieto pudre, ktoré sú tzv. Airbrush. Je lietadlo? Opäť mám veľmi dobrú tenciu, čo sa týka štetín. Kýchala som. Nie, nepadaj. Už nepadaj. Nie, nie. Taký veľký produkt a taká malá krabička. Wow. Ceruzka? Nie. Tam je niečo krásne. Wow. Neverím, že som sa nezakoktala. Je to k tomu lesku. Ja sa poserem. Dúfam, že aspoň ty budeš na hovno, nech môžem niečo ohejtovať. Konzistencia je gelová. Vodičková, žiaden silikón. Parfumácia zvláštna. Ale normálne je tu taký šuch. Tak keď už je tam šuch, tak si šuchnem aj ja. Ahojte, vítajte pri dnešnom videu. Dnes tu mám hostia a ním je Carol Makeup Videos, ktorú som vám už neskutočne veľakrát spomínala. Dúfam, že ju všetci sledujete. Ak nie, tak určite začnite, pretože už jej chýba iba pár sledovateľov k tisícke. Nech konečne môže zarábať. To som ešte nevidela. Dobre. To takhle nerobíš? Nie. No a ja sa na vás budem... Ježiši, som mňala konečne dokončený celý. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Čaute. Ahoj. I'm your Venus, I'm your fire, your desire. Oh, yes! To je niečo nové. Ktoré pečivo, ktoré pečiete na Vianoce, máte najradšej, alebo ho najradšej robíte? Ale sa tam na mňa usmievala, že chcela by som si zahrať v tvojom videu. Dobre, obočie si zafixujem Anastasio Brow Freeze gelom. Obočie si zafixujem Anastasio Brow Fix gelom Brow Freeze gelom. Strašne by som si chcela vytrhnúť túto jeden chlp. A on zmizol teraz, okej. Okay. Ešte aj na ruke. Jej! No a poďme si teda spolu zhrnúť túto novú kolekciu od... Musím si to upratať proste. Dobre. Korektor. Štetec na korektor.
Haló. Zem bola ešte ty znakorektor. Nemáš? Čo je v praní? Cítim sa tak profesionálne s tým štiecom. Toto je mimoriadne profesionálne. Tu by sa mi hodili aj myhy od Luli. Mám ich tu na zrkadle nalepené. Sorry. Sorry. Ukáž? Dám si Luline. Á, to už bude moc. Nechcem byť až taká čierna. Dobre, už si dokecal? Napíšte mi dole do komentára, čo som sa to pýtala. Čo? Wow, objednala som si Real Technique štetce, keďže ste chceli, aby som ich otestovala a porovnala so svojimi štetcami. Ale primárne sme tu dnes kvôli Revolution X Coca-Cola. No, na mňa to teraz vyzerá perfektne. Aj keď ten nos som si trošku zagulatila práve. Čaute a majte krásny deň. V poslednom videu od Patrixa... Tu mi trčí nejaký chlop z obočia. Mi vypadol chlop práve. Dobre, a keďže chcem počuť... Strašne veľa báb od Gabulky cez Onyho. Ja som povedala ženy, že... Bože. Takisto aj Minelali. To je najikonickejší Rio.